Stretnutie zvolala Slovenská správa ciest na základe uznesenia vlády Slovenskej republiky, ktorá tu bola 12.12. minulý rok, z ktorého vznikla úloha, že doriešiť križovatku. Takže v podstate, keď poviem ten záver, do konca roku by malo byť urobená technická dokumentácia na svetelnú signalizáciu, ktorá má byť ako dočasným riešením, než sa spraví nová križovatka. Takže na tomto sme sa dohodli, vydefinovali ste tam jednotlivé úlohy, pretože boli tam aj dopravný inšpektorát, boli tam Železnice Slovenskej republiky, bolo tam oblastné riaditeľstvo železníc z Žiliny, bolo tam aj z Univerzity Žilinskej, ktorí pomáhajú pri projekte, a bola tam samozrejme Slovenská správa ciest, obec a aj samosprávny kraj, ktorí tiež do toho vstupujú. Takže toto bol ako jeden zo záverov a dohodli sa teda Slovenská správa ciest, že si navštívia železnicu, pretože tam sú komplikácie ďalšie, ktoré majú svoj stavebný úrad železničiari, aby sa teda dohodli na podmienkach, čo všetko treba vydefinovať do technickej dokumentácie na to, aby mohli tie semafory fungovať, aby z hľadiska prechodu električky, prechodu ľudí, aby toto všetko sa doriešilo. Čiže všetky podklady, ktoré treba do dokumentácie, aj to bol jeden z druhých cieľov, teda druhý cieľ z včerajšieho rokovania, všetky podklady do dokumentácie, aby každá tá zainteresovaná organizácia poslala na Slovenskú správu ciest, táto dá celé dokopy a potom to dostane projekt tam na realizáciu. V tomto stave vy ako starosta to vidíte teda pozitívne? Tak vidím to pozitívne, ale netreba to nejako naťahovať. S štátnym tajomníkom sme sa predsa dohodli, že dočasné riešenie bude svetelná križovatka. Predpokladal som, že to bude rýchlejšie riešenie, ale dnešnej spoločnosti slovenskej bude aj toto dobre, keď sa to do konca roka spraví, aby sa tie semafory tam dali, aby sme nejakým spôsobom vydefinovali všetky tie problémy. A myslím, že pozitívne bude to, že tie problémy, ktoré jednotlivé organizácie majú, alebo ktoré z technického hľadiska majú byť zabezpečené, sa dajú do nejakým spôsobom na jednu hromadu a ten projektant už na tú ten kruhák alebo turbokrižovatku bude mať vlastne vydefinované. To bude pozitívne. A keďže hovoríte, že do konca roka má byť spravená tá dokumentácia, tak tá konkrétna realizácia, teda aspoň toho dočasného riešenia, teda toho semaforu, vidíte kedy? Tak to máte jak rodinný dom. 3/4 roka vybavujete papiere a potom to za 2 týždne postavíte. No tak to asi si predstavujem. No tak hovorím, tak keď to bude do konca roka, tak na jar by mohla byť svetelná signalizácia hotová. To už nie je, tá realizácia nie je taký strašný problém. Neviem, aké sa vydefinujú podmienky, pretože či netreba nejaké káble ponaťahovať, nejaké signalizačné zariadenie pre električku a tieto ďalšie veci. Ale to uvidíme v priebehu roka.